Antonovi Hrnkovi to nedalo a reagoval na nedávne výroky Beáty Jurík z Progresívneho Slovenska, ktorá označila Milana Uhríka z Republiky za fašistu. Jej slová jej Hrnko vrátil aj s úrokmi. Pozrime sa teda, kto má k fašistom bližšie. Ak nechcete, aby vám ďalšie zaujímavé video ušlo, odoberajte kanál Politika Online. Podotýkam, že túto stranu som nikdy nevolil a k vyjadreniam pani poslankyne zaujímam čiste len politologické stanovisko. Už od 90. rokov sa u nás zahniezdilo, ako dedičstvo po minulom režime, značkovať prívlastkami, ktoré so skutočnosťou nemali nič spoločné. K najbežnejším takýmto osočujúcim prívlastkom bolo označenie politického protivníka za fašistu, dokonca za národného socialistu. Pritom tieto termíny sú dostatočne definované a ich používanie bolo v prevažnej miere použité len na osočovanie a nemali so skutočnosťou nič spoločné. Rovnako za osočujúce považujem aj vyjadrenia pani Juríkovej. Najskôr si povedzme niečo o základných charakteristických prvkoch fašizmu. Fašizmus je totalitný politický režim, ktorý je založený na fašistickej strane vodcovského systému. Strana je budovaná prísne hierarchickým systémom, od vodcu až po posledného člena. Takáto strana je netolerantná k iným názorom a keď sa náhodou dostane k moci, tak iný názor, ako je názor vodcu a strany, je kriminalizovaný. Z toho vyplýva aj skutočnosť, že fašistické režimy likvidujú nezávislú tlač a prenasledujú nezávislých novinárov. Znakom fašistického režimu je snaha o totálne ovládnutie štátu, likvidácia nezávislého súdnictva, kde sudca sa neriadi právom a zákonom, ale rozhodnutím strany. Keď sa z tohto pohľadu pozrieme na stranu Republika, tak musíme konštatovať, že nie je to strana vodcovského typu. Nesnaží sa ani programovo a ani vecne ovládnuť štát a nahradiť jeho orgány straníckymi štruktúrami. Nesnaží sa ovládnuť súdnictvo a toleruje, nepotláča, maximálne tak kritizuje iné názory. Nesľubuje ani hlbokú orbu, ani sa nevyhráža politickým protivníkom väzením a zákazom nezávislej tlače. A na rozdiel napríklad od progresívcov nie je rasistická, keďže to ako PSK predstavuje Rusko a aký vzťah má k udalostiam v Gáze, nemožno nenazvať rasizmom. Môj záver je, že slovné osočenie strany Republika a Milana Uhríka zo strany poslankyne Beáty Juríkovej je difamujúce a europoslanec by sa mal proti nemu právne ohradiť. Pani Juríkovej a ostatným z jej okruhu by som odporúčil, aby sa bez hnevu a zaujatia pozreli na svoje konanie a svoje postoje, ako korelujú s hore uvedenými charakteristikami. Napriek tomu by som si nedovolil nikoho na slovenskej politickej scéne označiť za fašistu. Kým si slovenskí politici nezačnú svojich politických odporcov vážiť ako názorových oponentov a nositeľov iných vízií rozvoja krajiny, nebude mier pod olivami. Som naivný všakže. Šermovať silnými slovami a vylievať na svojho oponenta kýble špiny je jednoduché a pre politika častokrát aj účinné. No, keď si to potom analyticky rozmeníte na drobné a porovnáte so skutočnými vyjadreniami a činmi, ktoré majú sami progresívci a Beáta Jurík za ušami, môže sa im to nepekne vrátiť, ako v tomto prípade.